Sledoval si majstrovstvá sveta vo futbale? Sledoval som. Čo hovoríš na výsledok? Komu si fandil? No tak fandil som domácim Brazílii, ale tým to nejako nevyšlo. Tí zlyhali veľmi v semifinále. No a potom Argentíne, no a tí tiež prehrali. Nevyšlo to. Aký je celkový tvoj vzťah k futbalu? Venuješ sa mu aj ty? No jasné, ja hrávam za Žarnovicu futbal, som brankár. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Pozerala. A aký vyšiel mi tip? Vyhrali Nemci. A aj ste im držali palce? Držala, áno, Nemcom. A celkovo je váš vzťah k futbalu aký? Sledujete aj tento žarnovický futbal? Sledujem všetko, aj doraz, aj chlapov, aj všetko. No, tak to ma prekvapilo, že Brazília prehrala, Holandiania vyhrali. Ja som to ako... Vyhrali Nemci. No, ale my sa vidí, že aj Holandiania. V zápase s Brazíliou. Áno, to myslím. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Poviem pravdu, ja to málo pozerám. Lebo mňa šport nebaví. Prečo? Nebaví vás to? Tak mňa viacej motokros. A viete aj, kto vyhral? Počul som tak, ako dcera hovorí. Miška. Sledovali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Nie. Prečo? Nezaujíma vás futbal? Nezaujíma to vôbec. Ani nikto z vašej rodiny? Manžel alebo tak? Nie. Sledovali ste majstrovstvá sveta vo futbale? No tak to nie. To na to mám doma manžela. Ja nie. Skôr hokej, ale naši hokejisti len ako slovenských. A manžela to tak zaujíma? Fandí futbal? Manžela áno. On bol, ako keď je bol aj mladý, tak bol aktívny futbalista, aj volejbalista, takže jeho to zaujíma. A sleduje aj tento žarnovický futbal? O, ten asi menej v súčasnej dobe. Ešte pred pár rokmi áno, ale teraz už menej. Sledovali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Pravda. A čo hovoríte na výsledok? Dobre. Dobre hrali. Nemci dobre hrali. Sledovali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Nie. Prečo, nezaujíma vás to? Ani celkové futbal? Nie. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Málo. Prečo? No, mňa veľmi futbal nezaujíma, mňa viacej hokej. Ani tento žarnovický vás nezaujíma? No to vôbec nie. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? To nie, to ma nebaví, to len ja mám doma mužské osadenstvo, tak len oni sa tým zaoberajú, ja nejako k tomu nemám vzťah. Takže oni pozerali, hej? Áno, áno, to... A čo hovorili na to, na výsledky? No tak, už vyhrali to Nemci, to viem, a už šaleli, že teda to tak dopadlo, no. A nejako, viete čo, ja sa mňa to nejako nezaujíma. Nemám k tomu nejako vzťah vôbec. Viem, že teda len výsledok, ale nejako som sa ani nepýtala, ani ma to nezaujíma. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? Pozeral. Čo hovoríte na výsledok? Čo hovoríme na výsledok? Mal by vyhrať chudobnejší a nie bohaté Nemecko. Ale myslíte si, že si to zaslúžili podľa toho, ako hrali? Myslím si, že Argentína mala tam šance. A Messi sepčil. Sepčil mal hrať. Futbal je kolektívna hra. Moc sa bazlil, on a neprihráva. Tam po stranách behali chlapci a mohol im tam nahrať. Zaujímate sa napríklad aj o žarnovický futbal? O žarnovický sa nezaujímam. A o aký ešte? My sme tam z doliny, je to úbohé. Viete, je to o peniazoch. Bohužiaľ, šport je teraz ako v kapitalizme o peniazoch. A mladí na to, on je proste, radšej sa, viete, to je drina. Odriekanie, treba makať na sebe a to, ako mladý už teraz, to sa nenosí. No, čest výnimka. No, pozeral, pravda. A čo hovoríte na to? Bolo to celkom dobre. A ste spokojní s víťazom? No, naprosto. Zaslúžene vyhrali. Čakali ste iný výsledok? No, čakal som jedenástky, že budú, ale mohlo byť tak, ako dopadlo. Som spokojný. Pozerali ste majstrovstvá sveta vo futbale? A nie. Prečo? Lebo ma to nebavilo.
Ani vôbec? Futbal vás nezaujíma? Futbal áno, ale iba ako stavky. Sledovali ste majstrovstva vo futbale? No samozrejme, že som sledovala. To musím sledovať popri manželovi, lebo manžel je on, manžel, ten má rád ako šport, takže ja už som sa prispôsobila a samozrejme, že sledujem. A čo hovoríte teda na víťaza? Myslíte ako na Nemca, hej, na Nemcov? No tak samozrejme, že sú dobrí. Nejako sa k tomu neviem až tak veľmi vyjadriť, ale pozerala som aj Brazíliu, však 1-7 prehrali, takže šport je šport.